Košice, Prešov a Žilina. Z týchto troch univerzitných miest poslali do súťaže viac ako 40 príspevkov. Tvorba študentských televízií je rozmanitá, preto súťažných kategórií bolo viac, od reklamy až po autoportrét. Počas tejto doby sa našlo niekoľko investorov, čo by boli ochotní kúpele rekonštruovať, ale nikdy z toho nič nebolo. Táto ukážka a ďalšie tri diela zo študentskej televízie ITčko Žilina získali od poroty prvé miesta, zároveň aj jej hlavnú cenu. Musia zabudnúť na živelnosť a začať premýšľať na nápade, námete, potom si vytvoriť akýsi koncept a začať pracovať, pretože invencia, ktorú v sebe majú, musí byť využitá, ale správnym smerom. Počet našich členov je premenlivý, tak okolo 15 sa to točí a pokračovať v tejto branži by mohli určite viacerí, minimálne 5 je takých, ktorí určite majú záľusk. Mladí televízni tvorcovia sa aj školili, porota ich upozornila na začiatočnícke chyby. V reklame musí byť reklamný produkt, či v reportáži viac respondentov. Musia si uvedomiť, že ešte ich veľa cesty čaká k tomu, aby sa dopracovali k také reportáži, za ktorú si budú môcť povedať, že áno, stojím si za ňou. Chceli by sme zlepšiť oveľa, aby sme posunuli na vyšší úroveň ten strih a vlastne aj tie zábery. Budeme sa viac zaoberať žánrami, aby sme splnili kritériá, kto, aký príspevok, aké musí mať znaky. Súťaž je aj miestom, kde si môžu veľké televízie odchytiť nováčikov. RTVS už ponúkla stáže viacerým súťažiacim a aj po tomto ročníku majú šancu ďalší. Talenti sa určite našli v profesiách primárne, tá postprodukcia, kamera, strih, taktiež možno grafika. RTVS ponúka zároveň aj možnosť absolvovať tvorivé dielne v Bratislave či stáž v Košickom štúdiu. Diana Murdziková, RTVS.